Ahojte, dlho sme sa nevideli, takže teraz som tu zás a chcela by som vám dnes povedať, prečo by ste mali zadovážiť svojmu dieťaťu práve takúto babiku Maruska. Možno práve preto, aby sa deti naučili vážiť si všetkých vecí okolo nás. To, že táto babika je originálna, jedinečná, že sa dajú sa jej česať vlásky, že sa jej veci dajú pekne poprezliekať, to je vám už možno známe. Dnes na trhu je naozaj veľmi veľa tvorcov, ktorí vyrábajú rôzne krásne vecičky s láskou. Čo sa týka tejto bábiky, môžete vysvetliť svojmu dievčatku doma, že je to taká malá živá bytôstka a nech si predstaví, že táto bábika je také malé živé bábätko, ktoré nemôžeme len tak bezcitne ťahať hoci kde za ruky, za vlasy, za nohy a nemôžeme také malé živé bábätko pohadzovať len tak, kde sa nám zachce, pretože je živé. V takom prípade takáto bábika vydrží dievčatku až do dospelosti a neskôr si ju môže použiť ako dekoráciu. A verte, že deti sú veľmi vnímavé a čo im povieme od narodenia do takých 5 až 7 rokov, možno až takých 10, tak to sa im vrie vlastne tak hlboko do podvedomia, že sa to poniesie s nimi po celý život, ani si to nebudú uvedomovať. Takže prečo práve bábika Maruska? Pretože môžete mať pre svoje dieťa veľmi hodnotný dar. Bábika nesie pozitívnu energiu, pretože je vyrobená naozaj s veľkou radosťou a láskou. A mňa by zaujímalo, kto z vás má doma nejakú hračku, alebo komu z vás vydržala nejaká hračka z detstva až do dospelosti. Môžete mi napísať, naozaj to by ma zaujímalo, kto je nie taký šetřílek, ale tak som to myslela, že kto si naozaj veľmi dlho pamätá na nejaký svoj jedinečný dar z detstva. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Teším sa na vaše komentáre. Ahojte!